Poď, Pilo, poď! No. Pilo, lepšie! Dobre, dobre! Kurva, ho musí zabiť tam v tej brane. Ja som nevedel, že to takto je. Leo trafu do piče. Prebereme prvá hopta, prvá. Ale on je taký ťabravý tak. OK, hej. Tam keď vyhráme súboj, ty musíš trošku na chlapcu. Féro to mi nič nehrčí. Dobre, dobre. Chodím. Teraz toho si tu prihriel chvíľku, hej. Daj si na telo. Musia drápať na tréningu tým kopcom. Ty kokos, ty povie. To by nám bolo dobre. Isto. To by nám isto bolo dobre. Ba by si mal takú kondičku, chlape, že ťa neobeha ani ten. Ani Lyon. Ideš, kolci, poď! Čo to robí? Oni prehrávajú osobné súboje. Petičky robia ako. Zastavuje to loptu normálne na tej vode tam. Riadne. Môžeme nakopať to defekt. To sú nie dobré. Koľko mňa je dobro. Lomino, tvoja Lomino!